Doba revolučných zmien praje podnikavým a krutým. Moje malé deti, môj muž, moja matka, vesmír čakajú, až ja im čož prinios. Nech ono zdechnú, co to mne obchodí. Čo všetko sú ochotní zradiť v honbe za bohatstvom? Na mašin. Historická dráma Andreja Vajdu Zasľúbená krajina. V pondelok večer vo filmovom klube Na dvojke.